Ako zistiť, že detský vankúš už nepatrí do postielky, ale do koša? Väčšina dostupných detských vankúšov neposkytuje správnu oporu pre krk, hlavu a chrbticu dieťaťa. Výsledkom môže byť nepokojný spánok, časté budenie, zlá nálada a nesprávny vývoj chrbtice. Navyše, pokiaľ bol vankúš používaný dlhodobo, bez výmeny, stráca tvar aj podporu a môže byť aj domovom alergénom. Problémom je, že keď má dieťa príliš vysoký vankúš, hlava sa dostáva do neprirodzeného predklonu, čo môže narušiť dýchanie. Naopak príliš nízky vankúš nedáva žiadnu oporu a hlava sa zakláňa dozadu. To môže viesť k otvoreniu úst a horšej kvalite spánku. Vankúš Heavy Junior je iný. Je vyrobený z trhanej, nie ceristvej pamäťovej peny, takže je plne nastaviteľný. Je ideálne pre deti spiace na boku, na chrbte aj na brúšku. Výplň sa dá jednoducho pridať alebo ubrať podľa výšky a potreby dieťaťa. Vankúš a produkty Heavy sú pre rodičov, ktorí chcú pre svoje deti zdravý vývoj chrbtice a správne držanie tela, pokojný a hlboký spánok bez prerušenia, menej nočného prevaľovania a častého budenia, hypoalergénne a bezpečné materiály, chladivú aj hrejivú stranu pre celoročné použitie, certifikované materiály bez škodlivých chemikálií, jednoduché pranie poťahu a dlhú životnosť. Žiadny iný detský vankúš, ktorý si dnes môžete kúpiť, nemá všetky vlastnosti vankúša Heavy Junior. Okrem toho, že sa dá upraviť výška aj tvrdosť podľa veku a potreby dieťaťa, má aj termoregulačné vlastnosti, chladivú aj hrejivú stranu z organického bambusu, takže ho môžete používať po celý rok. A čo ma osobne ako rodiča zaujalo? Ako ľahko sa čistí. Jednoducho vyberiete výplň, vyperiete poťah, necháte uschnúť a vaše dieťa opäť spí v čistom a bezpečnom prostredí. A ak vankúš vášmu dieťaťu náhodou nesadne, môžete ho do 30 dní bezplatne vrátiť. Pokiaľ sa chcete dozvedieť viac o tomto revolučnom vankúši pre deti, navštívte stránku heavysleep.sk. Dobrú noc.